sledovať veľmi málo filmov zo zahraničia. Ale čo sme sledovali, tak to boli rôzne talianske, francúzske filmy a mňa nesmierne očarila Gina Lollobrigida. Áno. A ja som si vždy hovorila, že wow, raz by som chcela byť ako Gina Lollobrigida. Dokonca môj otec sa zo mňa mierne vysmieval a volal ma doma nie Zuzka, ale Gina. A keď som mala vlastne 8 alebo 9 rokov, tak som sa išla prihlásiť do ľudovej školy umenia na odbor dramatický. A tam som chodila rok bez toho, aby moji rodičia tušili, že vlastne... Bez toho, aby to vedeli. Aby to vedeli, že chodím takto študovať herectvo. A mala som obrovské šťastie na moju učiteľku v tej ľudovej škole umenia pani Gabiku Drotárovú, ktorá vo mne ešte prehlbila lásku k herectvu a potom vlastne po tom roku prišla za mojimi rodičmi a povedala im, že vidí tam talent a že by to bolo na škodu, keby mi nedovolili pokračovať.